żeby ura dostali z mysa za sobą. Czy to ty? Burka! Aha. Pozrójcie się! Zero? Żywi ludzie! Szymy! Ja nie wiem! Wy żyjecie! No koniecznie! Wy żyjecie! Ja som vedel, že takému debilovi ako ty, Šaňo, sa nemôže nikdy nič stať. Šéfko! Miňo, ináč, vonku máš na podlahe niečo vyliaté. Vyzerá to ako veľmi nebezpečný radioaktívny odpad. Pozri, ako nám to lepí. Aj tebe to lepí? Aj jemu lepí. Miňo, a prečo si prezlečený za príslušníčku, ha? A vy prečo ste bez ochranných prostriedkov? A prečo ste vyzlečení? Ha? A prečo ste zviazaní? Čo? To, čo sú za orgie toto? Žiadne orgie, šéfe. Miňo nás zviazal, pretože chcel ukradnúť košický zlatý poklad. Teraz? Počas jadrového útoku? Miňo! Tuším, prišiel čas, aby sme si to všetko, jak sa hovorí, bez emócií vysvetlili. Čo ty tu chceš vysvetľovať? Chyťte ho a zatknite ho. Ja ho chytať nebudem. Však má rakovinu z kože, zo žiarenia. Ale akú rakovinu? Veď celý ten atómový výbuch si vymyslel, aby vás mohol zatvoriť v kancelárii. No, pekne ste sa nechali oblbnúť. Miňo, čo nám k tomu povieš? Jak sa hovorí, no ne, s Bohom.